Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level neisté prímerie. Udržuj prímerie vyrovnávaním počtu vojakov ku počtu ogrov. Ciele, nenahnevaj snežných mužov. Ak budú armády nevyrovnané, nervózni vojaci sa dajú do boja a zobudia tak snežných mužov v blízkej jaskyni. Severní ogrovia sú zablokovaní, tých si netreba všímať. Zablokovaní sú týmito ohnými pascami. Ak sa objaví ogr na juhu, tak našou úlohou je povolať vojaka. Všimni si, ako pridáva funkcia, najdi južné jednotky, ogrov na koniec pola. Použijeme metódu append a meno jednotky. Funkcia má mať ako parameter pole. My využijeme pri volaní tej funkcie pole nepriateľov. Táto funkcia vráti iba ogrov, ktorí sú na juh od hrdinu. Hrdina je tu, na juh budú tí ogrovia, ktorých riadok, čiže y súradnica bude menšia ako y súradnica nášho hrdinu. Pretože 0,0 je v kode kombate tu, x súradnice rastú smerom doprava a y smerom nahor. Takže najskôr si vytvoríme prázdne pole pre tých ogrov, alebo všeobecne povedané pre tie jednotky, ktoré sa nachádzajú na juhu. Potom prejdeme polom tých jednotiek. To pole dostaneme tu a budeme zisťovať pozíciu každého prvku toho pola, čiže každej jednotky. A konkrétne nás bude zaujímať y pozícia. Ak tá pozícia y tej jednotky pola bude menšia ako y pozícia hrdinu, to znamená, že tá jednotka je na juh od nášho hrdinu, vtedy tú jednotku pridáme do pola južných jednotiek pomocou metódy append. A po prejdení celého pola vrátime nové pole, ktoré bude obsahovať iba ogrov, ktorí sú na juh od nášho hrdinu, alebo všeobecne iba jednotky, ktoré sú na juh od nášho hrdinu. Pretože to, čo to pole bude obsahovať, záleží na tom, s akým argumentom túto funkciu zavoláme. Opakuj stále dookola, nájdeme si priateľov, nájdeme si nepriateľov a teraz zavoláme túto funkciu a ako argument použijeme pole nepriateľov. Táto funkcia nám vráti nové pole, pole ogrov, ktorí sa nachádzajú na juh od nášho hrdinu. Teraz budeme porovnávať dĺžku pola priateľov a dĺžku pola južných ogrov. Ak dĺžka pola južných ogrov je väčšia ako dĺžka pola priateľov, tak povoláme ďalšieho vojaka. Malo by to byť všetko. Code Combat! Doslať. Jedna jedna. Jeden vojak, jeden južný ogr. Týchto ogrov si nevšímame. Všimáme si iba južných ogrov. A ich počet by sa mal rovnať počtu vojakov. Tým vojakom sme nedali žiadny príkaz, aby sme hlukom bitky nezobudili snežných mužov. Nikto ani nepípol.